Pani Kňazejová, čo to ten váš muž? S horou späty, ako málo kto, naozaj má neskutočné znalosti a skúsenosti z tých pobytov svojich horských, aj lúčnych, aj všelijakých, nafotených nespočetné množstvo fotografií. Čo na to hovoríte, že má takéto hobby? Že veľa raz si uvedomujem, že je to pekné, ale aj ťažšie. A keď sme sa zobrali pred 54 rokmi, tak toho bolo ešte viac. On zbieral známky, zbieral mince, hral v Dychovke, v Hradišskej na pohreboch. Prerábali sme tento dom. A koľko razy nechal murárov a odišiel hrať a potom, že snažil sa, aby aj zarobil nejaké peniaze, tak robieval mnoho nadčasov. Že vôbec neviem predstaviť, že ako to dokázal, neviem. Lebo čo chytí do ruky, to aj opraví, to urobí, robíva rýchlo. Ja keď som prišla do Hradišťa, tiež som bola taká rýchlo som behala. Oni ma učili pomaly, že pomaličke. A oni ma tak spomalili, že som už úplne spomalená a on je rýchly stále. Stále, hej. Čo hovoríte na tie jeho fotografie? Ako my sme ich pozerali s úžasom a to sme podľa mňa videli len malú časť. Áno, že tých fotografií je veľké množstvo a že každá tá fotografia má teda svoju cenu. Za tým je čas, za tým je jeho rozmýšľanie, pamäť a hlavne tá láska k tej prírode. A k tomu, a bere to tak, že akože to Pán Boh stvoril, ako príroda je jeden veľký chrám, obdivuje ju a myslím si, že tým pádom je aj dobrý otec, muž, aj človek. Vy ste v kuchyni povedali takú peknú vetu, že on pozná všetky možné húsenice, hmyzy, vtáčiky a zvieratá naozaj, že niektoré až doslova, že dopodrobná. Vy ste povedali, že vyberete vtáčiky. Celkovo. Ste to povedali celkovo, hej? Že... Ja to beriem ako zázrak. Že neviem to celkom pochopiť, že tie vtáky lietajú aj teraz, ja hovorím, že aj do tohto dvora nášho idú ako magnet za ním. Je tu množstvo vtákov všelijakých a ja to berem naozaj tak, že to sú vtáky. Jednoducho to sú pre mňa všetko vtáky a vôbec lastovičky viem. Lebo tu aj hniezdili, ale oddali susede novú strechu a už nehniezdia, to sme sa tešili, bolo tu veľa lastoviček. Naozaj nerozoznám vtáky. Radšej o tom ani nehovorím, aby sa za mňa nehanbil. Fakt. Ale ja to nepokladám. Ja to pokladám za to, že Pán Boh to stvoril a je to úžasné. Aj ten hmyz, aj všetko. A úplne tak dokonale. A všetko to zapadá. Tak. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Mne úplne stačí. Ešte je niečo, čo by ste chceli vy, možno čo máte na srdci, čo by ste možno chceli povedať? Čo možno vás niečo napadlo, na čo som sa neopýtala? Ja len vám osobne by som chcela, nemusíte to brať, že ako keď sme sa zobrali, akože koľko razy som si myslela, že toto je už krížová cesta. A každé to manželstvo, nie len moje, buď neskoršie, alebo na začiatku niekedy bolo tak, že ešte keď hrával, prosím vás, to ale nedajte. Nie. Aj alkohol. No, ale som sa... Tak ako si patrilo, áno, že... lebo že oni sú stále smenní. No jasne, treba sa osviežiť. No, ale ja som to zobrala tak, že modlila som sa. A neprestala som. A prešlo 30 rokov a on nedá ten alkohol do úst. A dovtedy to bolo tak, že ťažké. Úplne krížová cesta. A naraz, ale pritom vždy, že jemu to bolo ľúto, aj plakal, ale vedela som, že na to síl nemá, že to musí teda Boh. Žiadna modlitba, žiadna nie je zbytočná.
Žiadna nejde na prázdno. Účinkuje. Prišlo a on sám povie, že to je jak zázrak, že on nevie, ako to predstav. Ja viem. Ďakujeme veľmi pekne. Za čo?